Zdravím vás, Kryptonews, ktorý na mojom videu na mojom kanále Kryptonews. Som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude o zo pár správach a novinkách. Veľké veci sa dejú na markete. Bitcoin sa nám pomaličky a postupne prepadáva a tým pádom stiahuje všetky altcoiny, ktoré zažívali brutálne percentá. Zmenil som si na stránke background na mojom Patreone. Dúfam, že sa vám to bude všetkým páčiť. Je to dosť brutalitka. Dobre, poďme teda na market. Market cap nám sedí na hodnote 357 miliard, 24 hodín volium 83 miliard, BTC dominancia 59% a ETH je na 12% plus GV je stále vysoko. Ako si môžete všimnúť, kompletne top 10 je v červených číslach. A to je len a len dobré, aby sme potom počkali na ten daný dopad toho marketu a potom si nakumulovali altcoiny, ktoré sa tiež poženú smerom hore s Bitcoinom, ak sa teda market otočí. Dobre, čo sa týka najväčších výťazov, tak tu máme Just Swipe, UMA, Aragorn, DeFi, IOTA, Yearn Finance, tí stále si šľapú svoje Blockstack, Verge, Tezos a tak ďalej a tak ďalej. A čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tých je tu celkom dosť, ale po tom šialenom raste, hej, ako si všimnete 7-dňový chart, tak to vôbec nie je na počudovanie, že to takto padá, brutálne padá. Balancer minus 19,7%, Band Protocol 19%, NXM 16%, Edgeware 15%, Ampleforth 15%, Decentraland, Kava, Terra, Tor, Loopring, proste je ich tu fakt, že dosť. Je škoda, že sa to otočilo takto rýchlo, ale po takýchto úplne šialenstvách sa to dalo očakávať. Plus, keď si vezmete to, že Bitcoin sa prepadáva, tak tu na vidno tú silu toho Bitcoinu, že niektoré altcoiny môžu rásť, alebo teda majú kvázi, zatiaľ je to takto, majú dovolené rast, pokiaľ Bitcoin stagnuje, alebo teda nič nerobí, ale ak Bitcoin začne dumpovať, tak proste všetko ide do oveľa väčších percent a to si prakticky môžete všimnúť aj na markete, hej, kedy Bitcoin zažíva prakticky nejakú korekciu tých 4%, ETH sa drží celkom dobre, XRPčko sa celkom drží ešte dobre, ale potom všetko ostatné začína sa zvyšovať nad 6% a už to pomaličky ide. Dobre, čo sa týka Bitcoinu, tak ten sa prakticky prepadol a vypadol z toho daného trianglu, alebo mali sme tu taký support, kde sme sa prakticky viackrát odrážali a teraz sme prelomili ten daný triangel a mali sme tu aj vrchnú hodnotu rezistencie, čiže ten support bol prelomený a smerujeme smerom dole. Mňa zaujíma na dvojhodinovom, respektíve skôr na štvorhodinovom čarte, že kde sú naše hodnoty a táto hodnota je veľmi dôležitá a to je 10 500, od ktorej sme sa odrazili prakticky, ktorú sme prerazili, kde to bolo prakticky support alebo teda rezistencia a z nej sa následne stal support, od ktorého sme sa stále veľmi, veľmi rýchlo vyšplhali smerom dole, čiže mali sme tu dump prakticky z hodnoty nejakých 11 500 dolárov hneď na 10 500 a brutálny odraz smerom hore. To isté sme mali tu na prípade z 12 000 až na 10 500, čiže 1 500 dolárový jump a okamžite sme sa vrátili na tie vrchné hodnoty zhruba tie 11 200 a uvidíme teraz, že či nás táto EMA 90 na 4-hodinovom čarte podrží, alebo sa teda prepadneme a tu nám máme plus tú hodnotu, to je 10 500 a ešte aj silnú EMA 200. Čiže uvidíme, že či sa nám to teda podarí udržať tieto dané hodnoty nad touto hranicou, nad 10 500, možno aj 10 000. Žiadna katastrofa to ešte vôbec nie je. Ja by som úplne prijal, alebo úplne by mi to v pohodičke vyhovoval, ak neprepadneme, alebo teda ak otestujeme túto líniu a ak by sme ju otestovali, čož je až pri hodnote niekde tých 5000 dolárov alebo 5500 dolárov, vôbec žiadny stres, žiadna panika sa tu u mňa teda aspoň nebude konať, len a len by to pomohlo marketu, alebo nie, že pomohlo marketu, to už by boli príliš stresy, pomohlo by to každému jednému z nás, čo máme veľmi radi dokupovanie pri týchto priaznivých hodnotách, nízkych hodnotách, prakticky by to bola ďalšia šanca pre tých ľudí, ktorí nevstúpili do marketu pri týchto hodnotách a pri týchto hodnotách. Neviem, či si to teda zaslúžia, ale možno by to bola ešte tretia šanca, ale uvidíme. Nevyzerá to tak, že sa ponoríme hneď na tú 5000, aj keď stať sa môže všetko a toto by bol len a len ohromne a silný signál, hlavne teda čo sa týka weekly chartu,
s tým, že by sme sa odrazili od týchto hodnot, a aby sme sa odrazili. Treba si ale pamätať, že tu máme stále ešte jedno, a ani nejdem na to, CME Gap. CME Gap je prakticky na hodnoty 9600 dolárov, čiže úplne v pohode sa môže stať to, že pôjdeme si po vyplnenie tej 9600, po prípade možno nejaký test tej na daily charte 200 IMA, tá je na hodnote prakticky 9100 dolárov, 200 dolárov a je to prakticky hodnota, od ktorej sme sa predtým celkom dosť často odrážali, čiže aj to sa môže stať. Najlepšie, ja som aj hovoril o tom, že čím skôr vyplníme ten daný gap, tým lepšie pre nás. Celkovo zatiaľ tá sviečka je pozitívna a aj keby sme zišli a otestovali tú 9600, aj tak to by nebol nižší low než na tej predchádzajúcej sviečke, čož by bolo pozitívum, ak by sme potom začali zatvárať aspoň na tých istých úrovniach, ako bola táto sviečka. Čiže zatiaľ market veľmi pozitívny, aj keď Bitcoin prakticky dumpuje a ohlasuje alebo ukazuje nejakú stratu a pokračuje v páde. Celkovo si myslím, že je to veľmi, veľmi pozitívne, ako vyzerá chart z dlhodobého hľadiska. Vynikajúce, je to potrebné, aby sme zažili nejaký retest a hlavne teda retest zažívajú coiny, ktoré vyleteli obrovské percentá. Je to priestor na to, aby sme si chmatli nejaké tie lepšie coiny alebo dobré coiny, napríklad ako je ETH ešte pri nižších sumách. Dúfame, že ETH sa teda vráti. Ja by som bol veľmi rád, keby išiel na tú 325-ku a tamto ešte trošičku nakumulovať, keďže je to, alebo na takú 300-ku, keďže je to fakt, že vynikajúca, veľmi zaujímavá cena pre ETH. Je tu dôvod a je tu fakt obrovský dôvod, prečo Bitcoin dumpuje. John McAfee bol zatknutý v Európe. Nikto neuverí, že prečo, akože ten týpek má všetko, len nie nudný život. Ten, čo robí, kandiduje za prezidenta, neplatí dane, hovorí, že tie dane sú ském, alebo teda zločin, že ho štát okráda o to, preto on nebude platiť tie dane. Veľké veci. Vytvoril nejakú kryptomenu, ktorá sa volá Ghost, že vraj je to privacy coin, alebo najlepší coin na svete, lepší ako Bitcoin, čo neviem, že neviem, či vôbec funguje a kde vlastne je, ale týpek proste bol zadržaný za to, že odmietal nosiť rúško. Neviem, v ktorej krajine to bolo, dajak to nejdem vyhľadávať, mne úplne stačili tie fotky. Môžete si všimnúť, z čoho má to rúško. Mal si ho vymeniť za klasické rúško, neuposlúchol ho, tak ho dali do basy na chvíľku a hneď vyšiel stamať aj s takýmto monoklom. Ale to môže byť od čoho. Čiže možno to je kvôli tomu, že zatvorili Johna McAfeeho a prakticky Bitcoin začína dumpovať. Sú tu aj iné správy a vyzerá to tak, že je to hlavne kvôli tejto správe, že zlato prakticky sa prerazilo naspäť pod hodnotu 2000 dolárov a prakticky uzatváral dnešok, alebo teda sa našiel na hodnote až, alebo teda pod 2000, a tým pádom to vyzerá, že to stiahol celý market, alebo teda ťahá aj Bitcoin smerom dole. Zlato malo úplne nádherný rast, hej, ak si všimnete tu na tomto čarte, bolo to úplne šialenstvo. Takéto veci proste čakajú len na to, kým spravia nejakú korekciu. Nie je to príliš dobré, ak takto niečo rýchlo vstúpa smerom hore. Takisto Bitcoin, takisto to zažilo aj Band protokol, takisto to zažil aj Link a proste takéto veci si musia koniec koncom niekedy spraviť korekciu a je lepšie, ak tú korekciu spravia skôr a potom budú pokračovať v ďalšom takomto raste, než proste ísť bez korekcie na neviem aké výšiny. A to fakt isté zažil aj Chainlink a Band protokol, kde prakticky začínajú pomaličky dumpovať a tu na je taká price analýza, že kde by sa to všetko malo vrátiť, ale myslím si, že ak Chainlink spadne na nejakých 9 dolárov a vytvorí sa z predchádzajúcej rezistencie, support, čo si môžete všimnúť tu na, tak by to bolo veľké pozitívum celkovo pre Chainlink. Takisto Band začína pomaličky letieť dole, uvidíme, že či ten hype proste opadol a že či sa prinavrátia tieto dve kryptomeny naspäť na svoje all time high, na tie úplne šialené čísla, ktoré zažili. Band mal toho veľa narováši skrz toho, že boli celková konkurencia Chainlinku. Chainlink bol nahypovaný, hneď za tým letel aj Band, plus tam Coinbase ohlásilo, že sa pozerajú na coiny, ktoré by mali byť zalistované a ten Coinbase hype sa zase navrátil, čo som vám presne hovoril, kde napísali zoznam Ampleford, ten vyskočil na 3 doláre, Band protokol, ten vyskočil na 16 dolárov, Balancer spravil neskutočné percentá, Blockstack Curve,
tiež spravilo obrovské percentá, Fetch.io, Kava spravila obrovské percentá, Ocean Protocol, Reserve Rights, Terra spravila neskutočne veľké percentá, čiže je to pravda, že ten listing tomu určite dopomohol, ale zase čo sa týka takých tých vecí ohľadom DeFi, už som čítal aj články ohľadom toho, že proste už je po DeFi hype a že ten DeFi nemá vôbec žiadny význam. Čo sa týka DeFi, je tam x kvantum veľa vecí, na čo sa dá využiť a implementovať práve tá DeFi technológia. Uvidíme, že či ten hype teraz skončil a začne sa zase normálne prirodzene budovať, alebo proste ten hype bude stále ešte pokračovať. Všetko záleží práve od Bitcoinu, čo prakticky on spraví. Ak sa odrazíme od 10 500, počítajte s tým, že a začneme rásť, tak počítajte s tým, že sa všetky altcoiny by mali vrátiť na tie svoje nové maxima a vytvárať nové možno high. Uvidíme, čo spraví teda Bitcoin. Dobre, prečo by mal teda Bitcoin vystúpiť až na, alebo teda prečo by mal stúpať ďalej, je aj vďaka, toto som už prebral, áno, aj vďaka takéto napríklad správe, kedy tu vidíme, alebo kvôli čomu sa možno nedostaneme na 20 000. Je to celkom dobrý článok, celkom dobrý post a možno aj kvôli tomu to dumpujeme, že práve v Rusku ohlasili vakcínu, že budú dávať alebo teda rozdávať, alebo že teda majú vakcínu a budú ju implementovať alebo distribuovať do, najprv lekárom, a Putin oznámil, že túto vakcínu vyskúšal dať aj svojej dcére, ktorá ešte neprešla plnými testami, čiže nevieme, či to je pravda, čo sa týka tej vakcíny, alebo nie, ale to všetko môže naštrbiť mark, alebo teda naštrbiť verejnosť, že všetko je už pozitívne, všetko je super, aj keď príde druhá, tretia vlna, lebo to prakticky dvíhalo cenu zlata a to prakticky dvíhalo cenu striebra aj Bitcoinu a aj niektorých kryptomien z toho, že bola veľká neistota na markete, že sa tlačilo príliš veľa peňazí na to, aby sa mohli zachraňovať firmy a aj aby sa nejaké peniaze poslali ľuďom v zopár šekoch. Čiže to všetko spustilo takú tú paniku, čo sa týka tradičného marketu a radšej investíciu do niečoho stabilnejšieho, do niečoho pevnejšieho a lepšieho, než sú akcie a dlhopisy. A práve keď toto všetko ubudlo, tak môže nastať také uvoľnenie toho daného marketu alebo teda tých investorov, ktorí začnú investovať naspäť do tradičného marketu, alebo ľudia si povedia, dobre, už je všetko, už je po problémoch, nemusíme sa báť toho, že príde inflácia alebo niečo také. S tým druhým bodom veľmi nesúhlasím, myslím si, že voľby v Amerike nemajú príliš veľké ovplyvnenie ceny zlata a hlavne teda kryptomien, ale môže to byť pravda, ale nejako to tam nevidím. A toto je pohľad, na ktorý by ste sa mali pozerať, ak teda začneme prepadať na Bitcoine nižšie a nižšie. Ron Paul, ktorý je CEO Real Vision a teda aj Wall Street veterán, tak sa presne vyjadroval a pozrite si jeho podcast. Mám taký pocit, že tam bol aj Pompliano, kde prakticky on rozprával o tom, že Bitcoin je úplne najlepšia investícia, akú môžete spraviť, a mali by ste sa pozerať na východiskové hľadisko, čo sa týka toho Bitcoinu, do doby 2 až 3 rokov. Takto by ste sa mali pozerať na svoje dlhodobé portfólio. Dlhodobé portfólio má slúžiť na zopár rokov, niekedy je to, v tradičnom markete sú to desiatky rokov, proste nevidíte investorov, ktorí nakúpia, alebo teda nebolo to vo zvyku, že človek nakúpi nejaké akcie a o pol roka ich predáva, väčšinou sa to držalo roky, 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 fakt, že niektorí držali 10 ročia tie dané akcie, či už bank, alebo hoď čoho, až potom brali nejaké tie profity a nepozerali sa na ten malý pohyb na markete, napríklad ako vidíme teraz, hej, že Bitcoin vystúpil na 12 000, spadol na 11 000 dolárov, alebo 11 200, vyskočil na 12, takéto pohyby dlhodobých investorov fakt, že nezaujímajú, pozerali sa na väčšiu fotku alebo bigger picture a tá by mala byť fakt, že možno tá 100 000 alebo teda vyššie, a až potom začať riešiť nejaké tie predaje z dlhodobého portfólia, keďže by ste mali mať rozdelené to dané portfólio. Pustilo ešte reklamy, alebo teda už je tá grelská reklama na svete, to všetko môže priniesť tiež zopár pozitív, aj keď tá reklama nie je najlepšia, nevysvetľuje to, že čo robí grelské, ale len ukáže, že
majú nejaký Bitcoin Trust Fund, tak je to celkom zaujímavá vec, hlavne teda, ak sa bavíme o Grayscale. A je tu ešte ďalšia obrovská správa, kedy ďalší veľký giant na Wall Street, Goldman Sachs, rozmýšľa, že sa zúčastní na blockchain technológii a vyvinie si nejakú blockchain technológiu podobnú, tak ako to spravil Jamie Dimon so svojím JP Morganom, ktorí tiež majú svoj krypto projekt. Čiže uvidíme, ako to dopadne všetko, ale je to pozitívne.